Toto je Maturitka formalitka v podaní Mariany Hradečnej, Samuela Mahreka a Mareka Nedelku. Ahojte, vítajte pri prvej epizóde nášho podcastu o literatúre Maturitka formalitka. Dnes sa pozrieme na dve významné diela zo slovenskej literatúry, Morho a Smrť Janošikova. Obe diela spája silná téma boja za slobodu, hrdinstva a obety. Okrem ich obsahov si vysvetlíme aj, čo je silabický veršový systém. Aké sú znaky silabického veršového systému? Silaba znamená slabika, teda je to slabičný veršový systém. Má 4 znaky. Rovnoslabičnosť, každý verš má rovnaký počet slabík. Verš je rozdelený na dve časti, intonačnou prestávkou, veršový predel nazývaný dirézou. Tretím znakom je, že platí pravidlo rytmicko-syntaktický paralelizmus, zhoda veršového a vetného členenia. Posledným znakom je, že sa vyskytuje združený rím. Prejdeme k jednotlivým autorom Samo Chalúbka a Ján Boto. Akom literárnom období písali? Písali v období romantizmu, koniec 18. a začiatok 19. storočia. Priblíž nám Sama Chalúbku. Bol najstarším členom Štúrovej školy. Jeho poézia odrážala hlboké vlastenecké cítenie a nadšenie pre boj za národnú slobodu. K obľúbeným témam patril jánošikovský motív a motív ľudového odboja proti Turkom. Hrdinská postava bojovníka za slobodu a spravodlivosť vystupuje skoro vo všetkých básniach. Napríklad Likavský väzeň, Turčin Poničan, Morho. A teraz niečo o hrdinskej básni Morho. Akým veršovým systémom je napísaná? Je použitý 13-slabičný veršový systém a združený rím. Odkiaľ autor čerpal námet? Námet našiel u Šafárika v dejinách slovanskej reči a literatúry. Šafárikové údaje o panonskom kmeni Limigantov, ktorý sa v 4. storočí postavil na odpor rímskemu cisárovi Konštantínovi a vrhli sa na neho s výkrikom Marha, Marha. Ich bojový výkrik sa pokladá za slovenské Morho. Priblíž nám dej básne. Dej je veľmi stručný. Na začiatku zobrazuje hrad Devín na rovinách pri Dunaji, pod ktorým zastal rímsky cár aj so svojou mocnou družinou. K cárovi prichádzajú slovenskí poslovia. Vítajú ho chlebom a soľou, ale súčasne ho varujú, že ak ich napadne, budú sa brániť. Cár neuznáva ich slobodu a vyhlasuje ich za otrokov. Cenia si slobodu viac ako vlastné životy. Strhne sa boj s pokrikom Morho, teda zabi ho, ktorom síce zahynú, ale spôsobia Rimanom veľké straty. Cár sa pozerá na svoje mŕtve vojsko a hanbí sa tešiť zo svojho víťazstva, lebo morálne víťazstvo je na strane Slovanov. Takže aké vystupujú postavy? Slovania alebo Slováci, teda slovenskí junáci, je to kolektívny hrdina, ktorý je idealizovaný. Kolektívny hrdina znamená, že vyzerajú rovnako, hovoria naraz ako jeden a podobne, ktorí predstavujú slovenský ľud. Ich charakteristické vlastnosti sú pohostinní, udatní, túžia po mieri, slobode a rovnoprávnosti. Cár je zotročovateľ, dobyvateľ, chamtivý, namyslený a túži pomoci. Malá skupinka Slovanov reprezentuje slovenský národ a rímsky cár Maďarov. Na čo by sme nemali zabudnúť? Kompozičným postupom je kontrast, typický pre romantizmus, túži po mieri, slobode a rovnoprávnosti, je reprezentovaná slovenskými junákmi a násilie, zotročovanie, výbojnosť rímskym vojskom. Básni nachádzame monumentalizmus. Udalosti lokalizoval do vzťahu s nejakým statickým úkazom, hradom, riekou, bralom, okolo ktorého rozvíja osudy postav. Zvukomaľba vo verši, napríklad Duní, Dunaj a luna za lunou sa valí.
Opakujú sa rovnaké spoluhlásky dn, dn, ln, ln, ktoré v čitateľovi vyvolávajú nejaký zvuk. A teraz sa vrhneme na druhého autora Jana Botu. Povedz nám niečo o ňom. Jeho tvorba nadväzuje na Sama Chalúbku a Janka Kráľa. Narodil sa vo Vyšnom Skalníku, pracoval ako zememerač, používal pseudonym Janko Maginhradský. Jeho tvorba nie je rozsiahla, ale veľmi pestrá. Námety čerpal z ľudovej slovesnosti ako ostatní Štúrovci. Napísal balady, napríklad Žltá ľalia, Margita a Besná. Akú časť života Jánošíka zobrazuje lyricko-epická básnická skladba? Smrť Jánošíková zobrazuje chytenie Jánošíka, väznenie, popravu a smrť. Celá skladba vyjadruje náladu Botovej generácie po neúspešnej revolúcii. Akú má kompozíciu? Má úvod, teda predspev a 9 spevov. Skromný dej je prerušovaný úvahami, teda reflexiami, prírodnými obrazmi a spevnými časťami. Priblíž nám obsah diela. Jánošikovskú tematiku spracoval podľa ľudových tradícií. Chcel zobraziť junáka, ktorý žije v predstavách ľudu, ako symbol slobody a spravodlivosti. V prvom speve opisuje slobodný život 12 sokolov, teda hôrnych chlapcov, na Kráľovej holi. V závere prvého spevu sa družina dozvedá o zlapaní Jánošíka a smutne sedí okolo dohárajúcej vatry. V druhom speve Botto zvýrazňuje žiaľ ľudu nad Jánošíkovým osudom a kreslí obraz jeho zlapania. Jánošíka nepremohla presila, ale iba zrada. V treťom speve je Jánošík vo väzení. Prichádza za ním v podobe milej duša ľudu a lúči sa s ním peknou ľudovou baladou. Štvrtý spev je najpochmurnejší. Je to obraz väzenia v noci. Jánošíkovi sa sníva sen od mladosti. Diabol mu však pripomína blížiacu sa smrť. V 5. speve svitá nový deň a Jánošík vie, že jemu prinesie smrť. Pýta sa, kto viacej zbíjal, či on alebo jeho Kati. Svoje činy ospravedlňuje tým, že už nemohol znášať útlak poddaného ľudu. Verí, že nadíde čas odplaty a spravodlivosti. V 6. speve vedú Jánošíka k šibenici. Jánošík káže kňazovi modliť sa nie za neho, ale za biedný, nešťastný ľud. V 7. speve sa opisuje Jánošíkova poprava. Smúti nebo i zem. Jánošík sa lúči s rodným krajom a spomína svoj boj proti tyranom. 8. spev predstavuje Slovensko po Jánošíkovej smrti. Všade je smutno, ako v zakliatej krajine. Ľud si rozpráva o Jánošíkovi povesti. Jánošík sa stáva symbolom slobody a boja proti krivde. 9. spev je celý alegorický. Opisuje Jánošíkovu svadbu s kráľovnou Víl. Kráľovná Víl predstavuje symbol slobody. Touto alegóriou chcel Botto vyjadriť svoju dôveru vo víťazstvo pravdy a spravodlivosti. Milí poslucháči, ďakujeme, že ste si dnes spolu s nami pripomenuli silné príbehy hrdinstva a obety. Pripomínajú hodnoty ako sloboda, odvaha a vernosť vlastnému presvedčeniu. Sú dôkazom, že literatúra má stále čo povedať aj súčasnému človeku. Ak sa vám dnešná epizóda páčila, nezabudnite nás sledovať. Budeme radi, ak sa k nám pridáte aj na budúce pri ďalších témach zo sveta literatúry. Ďakujeme za pozornosť a prajeme vám krásny deň.